Leto je obdobím oddychu. Mnohí z nás na chvíľu vypnú a prestanú sledovať aj verejné dianie. Je to prirodzené. Rozhodnutia, ktoré ovplyvňujú budúcnosť Popradu, si však letnú prestávku nedávajú. O niekoľko mesiacov nás čakajú komunálne voľby. Nebudú len o tom, kto sa stane primátorom alebo poslancom. Budú o tom, akým mestom bude Poprad v nasledujúcich rokoch. Práve preto vznikol tento podcast. Nechceme prinášať osobné útoky ani politické divadlo. Chceme hovoriť o faktoch, pripomenúť si dôležité rozhodnutia, kauzy, úspechy, aj chyby, ktoré formovali naše mesto. Nie preto, aby sme sa vracali do minulosti, ale preto, že bez poznania minulosti sa nedá zodpovedne rozhodovať o budúcnosti. Viac ako 20 ročia je s vedením Popradu spojené meno Anton Danko. Za ten čas vzniklo množstvo rozhodnutí, ktoré si podľa nás zaslúžia otvorenú verejnú diskusiu. Niektoré boli správne, iné kontroverzné a ďalšie podľa nás mesto skôr zabrzdili, ako posunuli dopredu. O tom všetkom sa budeme rozprávať vecne, s rešpektom a opretí o fakty. Naším cieľom nie je hovoriť vám, koho máte voliť. Chceme, aby ste mali dostatok informácií a mohli sa rozhodnúť sami, pretože budúcnosť mesta závisí od ľudí, ktorým na ňom záleží. Aj my sme sa rozhodli vstúpiť do tohto volebného zápasu. Nie proti niekomu, ale za Poprad. Počas celého leta vám budeme prinášať rozhovory, fakty a príbehy, ktoré by nemali zapadnúť prachom. Vítajte pri podcaste Stále sme to my. Mojím dnešným hostom je David Skokan. Popradčania ho poznajú predovšetkým ako úspešného profesionálneho hokejistu, odchovanca popradského hokeja a reprezentanta Slovenska. Počas svojej bohatej kariéry pôsobil v slovenskej a českej extralige, zahral si v KHL a reprezentoval Slovensko na majstrovstvách sveta. Po ukončení aktívnej športovej kariéry sa rozhodol zostať doma a svoje skúsenosti odovzdať mladým športovcom ako tréner. Zároveň vstúpil do komunálnej politiky ako poslanec mestského zastupiteľstva v Poprade, kde sa venuje najmä podpore športu, práci s mládežou a rozvoju športovej infraštruktúry. Tým srdcom pre Poprad zastrešuje oblasť športu. Som rád, že prijal naše pozvanie, pretože aj pohľad človeka, ktorý reprezentoval naše mesto na najvyššej športovej úrovni, môže byť pri diskusii o budúcnosti Popradu veľmi inšpiratívny. David, určite som na niečo zabudol. Musím ťa doplniť. Ako 16-ročný som odišiel do juniorskej ligy, do Kanady, do CHL, ktorá je veľmi uznávaná vo svete. Bol som draftovaný v prvom kole zo 17. miesta a následne na to som bol draftovaný do NHL klubom New York Rangers zo 193. miesta a musím, nie že sa pochváliť, ale musím to povedať, že som jeden z mála draftovaných Popračanov, len dvaja Popračania sme, keď nebereme Filipa Mešara, lebo on je rodákom zo Spišskej Bele. Takže len dvaja Popračania sme draftovaní slavnou ligou kanadsko-americkou NHL. To je... Priznám sa, že toto som nevedel, ale dnes možno ešte iné témy, ktoré tu zaznejú. Teba väčšina ľudí pozná ako úspešného športovca, ale časť ľudí ťa už dneska vníma ako poslanca mestského zastupiteľstva. Prečo si sa rozhodol vstúpiť do komunálnej politiky? Prvá myšlienka bola pomôcť popradskému hokeju. Dostal som ponuku, Ferka Majerského poznám od mladí, dá sa povedať, hrali sme pri sebe hokejbal a Ferko prišiel s tým, že či by som sa s ním nestretol, porozprávali sme sa a tým, že ja som v 16 rokov odišiel a v 30 rokoch som sa vrátil, chcel som Popradu pomôcť. Chcel som Popradu a športu pomôcť tou víziou, čo som videl vo svete, ako sa pracuje a prišlo mi to vo svojich 34 rokoch, keď som mal vtedy, keď ma Ferko oslovil, ako dobrá alternatíva alebo niečo, nejaké doplnenie, lebo celý život som bol zvyknutý len športovať, robiť ten šport a rád sa vzdelávam, rád sa učím nové veci a bral som tú prvotnú myšlienku pomôcť Popradu celkovo v oblasti športu. Ja to beriem ako rozhodnutie, že si nechcel iba komentovať z hľadiska, ale že si išiel do toho zápasu v rámci komunálnej politiky. Ako dnes hodnotíš popradský šport? Myslím, že by sa to dalo tak rozdeliť na také dve etapy. Predtým, keď som vstúpil do politiky, som to bral veľmi pozitívne. Na oko to všetko vyzeralo veľmi super. A keď som vstúpil do komunálnej politiky a začal som sa zaoberať športom v meste Poprad, tak zistil som veľa nedostatkov, lebo Poprad má proste veľký potenciál. Máme tu vysokohorské prostredie a športy, myslím si, že musím to povedať tak, primátor ako náš hokejistu rozdiel na dve kategórie, kto sú s ním, kto je proti nemu a to sa mi veľmi nepáči, lebo ja som človek, ktorý som vždycky ľudí spájal
Vždycky som bol líder aj na ľade, aj mimo kabiny a takisto som sa spájať aj Popračano aj športové kluby v meste Poprad a myslím si, že mesto sa a športové kluby musia dostať nejakú novú víziu, novú koncepciu a musíme sa hlavne spojiť, lebo my tu robíme pre Poprad a pre naše deti. A je Poprad športovým mestom? Vnímaš ho tak, alebo vieš, niektoré mestá sú mesto kultúry, niektoré mestá sú vnímané, majú prívlastky a Poprad má ten prívlastok, že je športové mesto alebo že je hokejové mesto. Súhlasíš s tým? Keď to si zoberiem tak, že zo strany mimo Popračanov, tak si myslím, že Poprad je hokejové mesto. A myslím si, že aj ľudia majú radi šport v Poprade. Šport má veľkú tradíciu aj v iných športoch. Spomeniem napríklad basketbal. Ženský basketbal bol veľmi kvalitný. Futbal vždy sa pohyboval na rozhraní prvej a druhej ligy. Takže myslím si, že je športové mesto, ale potrebuje od mesta väčšiu pomoc a hlavne finančnú. Ja som tiež v komunálnej politike ako ty, už štvrté volebné obdobie a od začiatku sa stretávam s tým, že iné športové kluby ako keby trošku, že sú ako keby v pozadí, vieš. Za tých 16 rokov sme nenašli systém, ako prerozdeliť zdroje. Tie sú vždy obmedzené. Nikdy nebude dostatok zdrojov na všetko. Väčšinu, a to treba veľmi zdôrazniť, že vďaka rodičom, tu športy fungujú, že vďaka ich podpore a financiám. A vždycky sme sa o to preli, komu dáme viac, komu menej. Aj vďaka tebe vznikol taký podporný systém, kde si konečne kluby spoločne sadli, bol to na tvoj podnet a toto hodnotím ako veľké pozitívum aj výsledok tohto volebného obdobia. Jednoznačne. Ja som bol demokraticky zvolený mestským zastupiteľstvom za predsedu športu, ale z osobných dôvodov medzi mňou a primátorom to vyústilo v takýto, dá sa povedať, menší konflikt, kde jedna nemenovaná pani riaditeľka zbierala od riaditeľov škôl podpisy na moje odvolanie, čo si myslím, že riaditeľia škôl vôbec nemajú na to právo. Ale je to tak, ako to je, tak je to tu naučené a myslím si, že mesto Poprad potrebuje človeka, ktorý nastaví šport. A ja sa nebojím, ja som celý život pracoval fair a mám rád výzvy a som ochotný pomôcť Popradu, ale nebudem ten, ktorý bude robiť tak, ako niekto píska. Takže... Kde vidíš potom popradský šport do 10 rokov, povedzme? Aká je vízia? Tvoja vízia? Moja vízia je v prvom rade spojiť všetky športové kluby a všetkých športovcov. To znamená, dá sa povedať, na mesačnej báze stretávanie sa športových klubov a nastavenie presnej vízii a koncepcii športu v meste Poprad. To je prvá ráda, kým sa nestretneme a nebudeme spolupracovať všetky športové kluby medzi sebou a nenastavíme spoločný plán, lebo aj teraz momentálne sa tie športové kluby raz stretli, ale zase ďalších 20 rokov nestretnú. Teraz to povedať na rovinu. A znova to bol len taký halo efekt, lebo ja som dal nejaký podnet, že ja mám nejakú koncepciu, tak na základe toho boli zvolané tie kluby. Nie preto, že oni majú niečo pripravené. Ja mám pripravené konkrétne riešenia a chcem ich priniesť do Popradu. A myslím si, že aj začal som to ukazovať ľuďom na verejnosti, ako si predstavujem, že by ten šport bol, ako by to mesto malo vyzerať, čo sa týka športovej infraštruktúry. Bo vieš, mne sa niekedy zdá, že niektoré športy sú drahé a sú nedostupné. Preto som spomenul tých rodičov, ktorí to takto ťahajú. Myslíš, že môže mesto vstúpiť do toho tak, aby boli športy dostupné pre všetky deti? Lebo za mňa je veľmi kľúčové, aby deti športovali. Jednoznačne, akože šport je strašne drahý šport a nemôže si ho každý dovoliť. Vidím to aj vo svojej oblasti, v hokejovej oblasti. Musím povedať, že deti z tých takých dedín, tí majú väčší taký drive a určite jednoznačne treba pomôcť všetkým rodičom a mesto jednoznačne musí vstúpiť do toho. Dá sa pomôcť hociak, ja som to už aj predostrel. Napríklad Arena Poprad je prázdna. Málo sa tam robí podujatí. Treba tým športovým klubom dať ten priestor, buď aby si na ten víkend alebo na ten jeden deň prenajali tú arénu Poprad za symbolické euro a zrobili si tam nejaký turnaj, kde si zarobia na seba, alebo nejaké majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, alebo len nech prezentujú svoj daný šport. Robiť si nejaký ten nábor. Lebo dneska, niekedy to bolo, že bol len hokej a futbal. Dneska tých športov je strašne veľa. Sú športy v prvom slede v meste Poprad, ktorým je hokej, futbal, basketbal, volejbal. To sú tie 4 športy, ktoré sú tie prioritné a potom sú športy z druhého sledu. Ale netreba na to zabúdať, lebo napríklad poviem, gymnastika je základ pre každý šport. A gymnastickú telocviču napríklad v meste Poprad nemáme. Aj atletika je základ a nemáme 400-metrový ovál,
My Áno, sme teraz súhlasím. tak plynule prešli do témy športovej infraštruktúry, lebo viem, že aj toto je niečo, čo ťa zaujíma v rámci tvojej poslaneckej práce a mesto vlastní väčšinu športovísk, mesto vlastní telocvične cez svoje základné školy a niekedy mám pocit, že nie sú efektívne využité alebo že sú prioritne využívané pre dospelých a ja som stále zastanca toho, že vštepiť v mladosti deťom ten pohyb a to im potom ostane celý život. Ale samozrejme všetci chcú športovať a všetci potrebujú mať prístup k týmto možnostiam. Ako vidíš budúcu športovú infraštruktúru? Lebo ideme do ďalších volieb, budú tu veľké sľuby zo všetkých strán padať, niektoré sa naplňajú, niektoré nie. Reálne, čo sa dá v najbližšom období pre Poprad doručiť, zabezpečiť, vybudovať? Uh, musím to povedať z tej mojej strany. Ja už za tie 3,5 roka, čo som poslanec, prvý rok bol veľmi ťažký pre mňa. Zoznamoval som sa a potom som v spolupráci s Martinom Balogom, ktorý je v našom poslaneckom klube Poprad na prvom mieste, spolupracoval, lebo on má prehľad o pozemkoch, ktoré patria mestu Poprad. Musím povedať, že nemáme veľa voľných pozemkov, lebo mesto sa rozpredalo, to znamená, že bude to ťažké, ale už som ukázal aj Popračanom svoju víziu, čo by som chcel priniesť a ako zmeniť a postupne a reálne ciele. Z môjho hľadiska prvý cieľ, ktorý som si dal, je premiestniť hokejbalové ihrisko na CVCčku od bytoviek na perifériu ku strednej športovej škole. Je to reálny cieľ, lebo chceme aj náš klub vytvoriť medzi juhom a centrom, chceme na Rašelnisku ten park, ktorý tam má byť a tam by mohlo byť to hokejbalové ihrisko, bolo by mimo obytné zóny, ľudia by nemali problém s hlukom, takže myslím si, že to by bola číslo 1 z mojej strany byť. Ďalšia vec, ktorú by som chcel pre seniorov a pre deti v určitých hodinách mestské kurty zadarmo, lebo myslím si, že tie mestské kurty sú nevyužité a dôkazom je aj tenisové kurty vo Veľkej, aj v Spišskej Sobote, kde za 2 roky bola strata minus 42 000 eur. Takže tie čísla a fakty neoklamu. Som veľmi rád, že sme prenajali momentálne ako poslanci. Sme dali, schválili prenájom vo Veľkej, kde to zoberú do súkromného sektora. A v Sobote si myslím, že určite seniori aj školy by mali dostávať zadarmo. Tým pádom to sú také dve hlavné veci. A ešte napadá, že čo dneska v Popradu veľmi chýba, a to je práve, ja toto pokladám za jeden z veľkých hriechov mesta aj tohto primátora, že sme sa zbavili akvacity. A že neprišla žiadna alternatíva, že Poprad dneska nemá vlastnú plávareň. A keďže sa venujem konzultáciám pre verejnú správu a cestujem po celom Slovensku a vidím, ako rastú nové plávárne. V minulom období vyrastla veľmi pekná plávareň v Snine, myslím, že stála 7,5 milióna a veľmi kvalitná. Teraz sa začína budovať, alebo sa už buduje plávareň v Dubnici nad Váhom za 5,5 milióna. A sú to dneska projekty dostupné pre mesta a to plávanie je zase jeden z top športov, ktoré treba podporovať, je všestranný tento šport a mne toto veľmi chýba. Ale chcem ešte jednu vec povedať, že na tom, že ako toto mesto chce veľmi silne športovať, to je vidieť na tom, ako sú zaplnené cyklochodníky. Iba sa trošku vylepší počasie a ten cyklochodník Poprad Svit je úplne plný, že doplňať túto infraštruktúru je za mňa jedna z priorít budúceho volebného obdobia. Ja to nazývam taký hobby šport, lebo ľudia, nie je to všetko na profesionálnom športe. A súhlasím s tebou, mesto Poprad už dávno malo byť zokruhované a prepojené so všetkými mestskými časťami, že by ja som si so svojou rodinou sadol v Spišskej Sobote na bicykel a mohol prejsť plynule do Veľkej, z Veľkej na západ, zo západu na juh, na nový juh, na starý juh, do Stráž, des centrum, Matejovce a prísť domov. Ale bohužiaľ. Svojho času Poprad dostal dotáciu na výkup pozemkov pod cyklochodníkom a vykúpil pozemky smerom na Gerlachov a Vysoké Tatry, ale cyklochodník sa nakoniec postavil smerom na Kvetnicu, čo nastala bizarná situácia, že niekde inde sa to vykúpilo, myslím, že dodnes Poprad vlastní tieto pozemky, ale cyklochodník tady nepôjde. Jednoducho to bolo to nekoncepčné rozhodovanie o niečom a určite by sa z Popradu smerom na Tatry cyklochodník hodil.
Súhlasím s tebou, a ešte musím doplniť tú vec, čo si povedal ohľadom predaju 15% podielu Aquacity, kde poslanci schválili, to ešte pred môjim vstupom bolo, a už vtedy som bol prekvapený, že ako to bolo, a ten sľub bol, že sa postaví mestská plaváreň alebo nájomné byty, a musím si povedať tú sumu 3 milióny eur. 15% podiel sa predal mestský Aquacity za 3 milióny eur. Ja sa pýtam, kde sú tie 3 milióny eur. A mám podobnú otázku. Len ja ti ju neviem zodpovedať. Ani ja. Ty. Ani ja. Mal si odvahu vstúpiť do tejto politiky, lebo Poprad za tie roky má nejaký charakter v tej komunálnej politike vybudovaný, alebo teda je to aj teda o tom, že tu sa často lámu charaktery. A ja sa priznám, že keď si vstúpil do politiky, a mal som obavy jednoducho, že prišiel hokejista, ja som ťa nepoznal dovtedy, mal som skúsenosť s inými hokejistami v minulosti a tamto z môjho pohľadu nebolo teda v poriadku. Že jedno sa tvrdilo pred voľbami a iné sa udialo po voľbách. A ja som vždycky z toho taký sklamaný. Takýchto obratov som zažil viacero za tých 16 rokov v politike komunálnej. Nebal si sa? V prvom rade ja som nevedel, do čoho idem. Nikdy som nebol v politike, celý život som sa venoval športu, ale musím s tebou plne súhlasiť. Veď boli tam ak športovci ako Arne Kroj, tak môžem spomenúť, čo za 4 roky si nepovedal ani slovo. Ale ja som to na začiatku povedal. Ja som človek, ktorý sa rád učí, mám rád výzvy a mám tvrdý charakter. A to musím povedať, že ja som len čakal, kedy ma kto osloví, že či neprejdem na druhú stranu, alebo tak. Ale ja som veľmi rád za nás, opozičný klub Poprad na prvom mieste, že 4 roky, dá sa povedať, keď budú voľby v októbri, bude to 4 roky, čo nikto neprešiel prvýkrát v histórii na druhú stranu. Takže my sme silný tím, máme odvádzame kvalitnú prácu, máme silný tím odborníkov a som veľmi rád, že som spoznal týchto ľudí, lebo si ich vážim a veľa som sa popri nich naučil, lebo môj prvý rok bol veľmi ťažký, musím povedať to otvorene, aj som si poplakal. Veľakrát aj manželka mi povedala, David, nechaj to tak, nie je to za potreby. Celý život na mňa chodili ľudia pozerať a zrazu na mňa nadávajú. Ale naučil som sa a musím povedať, že som silnejší skokan, ako som bol predtým. Tak dúfam, že aj tento podcast budú pozerať. Ja verím. Kvôli skokanovi. Ja verím. Že to je dobrý výkon. Ešte možno také zaujímavé otázočky. Ktorý športový úspech popradsky si tak ceníš? Alebo všeobecne, čo v Poprade, čo sa týka športu, je výnimočné? Samozrejme, hokejisti ešte nikdy neboli majstri Slovenska, alebo teda majstri v Extralíge. Majstri Slovenska v minulosti boli. Kedy príde ten zlom? Kedy sa toto zmení? Ja musím povedať na začiatku tak, že celkovo my máme v Poprade veľmi šikovných ľudí a veľmi šikovných športovcov. Či je to plávanie, či je to atletika, či je to futbal, či je to basketbal, či je to hokej. Máme veľmi kvalitných, lebo máme tu tie podmienky a Potatranci sú silní jedinci. Ja som to videl aj v hokeji. A kedy ten úspech príde? Ja by som bol najradšej, keby ten úspech prišiel v Poprade čo najskôr, ale myslím si, že vždy to musí začať od hora. A keď sa nezmení hore, tak nebude ten úspech, lebo ľudia si musia prijať. A myslím si, že v Poprade ľudia si neprajú. A to ma veľmi mrzí a pocítil som to na svojej koži, takže hovorím z vlastnej skúsenosti. Keď si ľudia budeme jednotní, budeme spolu vychádzať, budeme sa správať nielen rečami, ale budeme celkovo sa správať k sebe, tak ako sa majú ľudia správať, budeme pracovať pre Poprad, tak aj na tom športe sa to odzrkadli. A potom Poprad bude do niekoľko rokov majster Slovenska v hokeji. Toto zase ja s tebou veľmi súhlasím. Ja si takisto želám, aby sme boli prajní voči sebe a aby sme sa o sebe vyjadrovali v tom dobrom, lebo máme okolo seba veľmi veľa negatívnych vied, myšlienok, veľmi veľa sa hejtuje, je zlá nálada v spoločnosti a súhlasím aj s tým, že ryba smrdí od hlavy. Jednoznačne. Že naozaj že to tak je, že keď tí lídri udajú tón, tak potom aj celá tá skupina, tie komunity následujú a v tomto súhlasíme navzájom. Mne príde Poprad, keď do neho už vidím tak hlbšie, že Poprad je mesto strachu. Tu ľudia sa boja niečo povedať a ja som opak, ja som sa v živote nebal. Ja som bol rád, že moji rodičia a prarodičia vybojovali demokraciu a myslím si, že sloboda slova by mala byť. Niekto je na tej strane, na druhej strane ja to rešpektujem, každý má názor, ale myslím si, že sloboda slova by mala byť a ľudia by sa nemali bať rozprávať a ukázať navonok, čo si myslia.
Eh, Veľmi pekne ďakujem, že si prijal dnešné pozvanie. Ja sám si osobne želám, mám deti a mám už aj vnúčata a sám by som chcel, aby športovali, aby budovali v sebe tú disciplínu, aby boli silní v živote a myslím si, že je nenahraditeľné, aby, alebo mesto je úplne kľúčové preto, aby podporovalo rozvoj infraštruktúry, rozvoj školstva, rozvoj športu, aby podporovalo trénerov a aby jednoducho akékoľvek dieťa, ktoré si povie chcem športovať, aby dostalo príležitosť. Je to tak a myslím si, že dve veci, ktoré spájajú ľudí momentálne v dnešnej dobe, a to je šport a kultúra. Keď sú majstrovstvá sveta, hokej, futbal, to je jedno, všetci sa spojíme, národ sme silní, držíme si palce. Keď je kultúra, takisto, keď vidím, keď sú nejaké podujatie vonku, vtedy si prídeme spolu zaspievať, držíme sa za ramena. Ale myslím si, že nemalo by to stať len pri športe a pri kultúre. Mali by sme sa spojiť pre iné veci a pre budúcnosť nášho mesta, ale nie len nášho mesta, ale celého Slovenska. Ďakujem, že si prišiel a verím, že v októbri ľudia rozhodnú a že z ich ovplyvnia aj naše vízie a naše sny a budúcnosť mesta je jednoducho dneska v ich rukách.